Takže máme los číslo 2 za úlovok číslo 2. Ty kokos, ale Paťo, toľko losov si podľa mňa nekúpil. Ne, bohužiaľ. Mám obmedzené množstvo. Nevadí, nejaká pumpa sa nájde ešte. Tak ideme stierať. Ale nie, žartujem. A čo, nič? To bolo ako všetko? Yes. Tohle je ako všechno? A to ešte není všechno, milý Horste. Ale vidím tam nejaký pohyb na tom silone. To bude jeseter asi, ak bude. Hej, je tam niečo asi. Je tam asi dačo. No, ja to typujem tak, že ak tam niečo je to jeseter. Lebo oni presne takto čudne berú. Vidíš, ako ten silon sa hýbe, ten ľavý? Hej. Pozri sa. To ako keby ani nebral. Nič proste. Obkuskáva. No nič, poďme ho vyťahnuť. To tam už bude isto, lebo to vidím, že ten silon pracuje. Kokos. Že mi zima. Ja som ho chytím tu na a je to úplne horúce. No tento signalizátor funguje, tak ja neviem, čo toto... Jeseter to bude asi. Hej, úplne je spustený ten silon. No dobre, poďme. Poďme na to, prichystaj podberač. A houby, nič tam není. Tak nič. Ja som úplne myslela, že to je jeseter. Či? Počkaj, ja som mala brzdu trošku povolenú. Nie, bá, asi tam... Kde tam dačo? Jo. Asi nie. Nie, nie. Či? Ba, je tam niečo maličké, počkaj. Pozri! Pleskač! Na to nepotrebujem siečku. Nie, na to kto ozaj nepotrebujem. Ježiš, ja som myslela, že to je jeseter a to je pleskač. Poď sem, Paťo, prosím ťa, podrž mi tú